Takže zdravím vás ľudia, nikto sa nepýtal, ale prinášam vám nové videjko ohľadne môjho tréningového plánu a ako vždycky prinášam sobotnejší plán, pretože v sobotu mám veľa času, môžem natáčať, môžem sa dlhšie zdržať pri cvičení, takže ideálny deň na to, aby som vám nahral niečo z môjho tréningu. Sobotnejší tréning momentálne pozostáva zo so sumo deadliftov, tréningu ramien, rúk a lítok. Sobotnejší tréning začínam takisto sumo deadliftami a potom následne ich cvičím znova v útorok v tréningu tým, že sa chcem v tomto cviku zlepšiť, zaradil som ho minimálne dvakrát do týždňa. Trénujem štýlom, že idem 4 série po 4 opakovania a v tréningu nôh, čiže v útorok idem 4 série po 5 opakovaní. Keď som už na tom tak, že tie 4 série po 5 v pohode zvládam, pridávam váhu a zase v sobotu idem 4 po 4, ale už s navýšenou váhou. V dnešnom tréningu to bolo navýšenie o 5 kg zo 110 na 115 a išiel som 4 série po 4. V útorok pôjdem 4 série po 5 zo 115 a uvidíme, či budem vieť navyšovať zase hore. Tieto mŕtve som zaradil za posledné 3 týždne a musím povedať, že naozaj ma to baví oproti klasickému deadliftu tieto sumo deadlifty mi trošku viacej vyhovujú asi vzhľadom na moju fyzimóniu, dĺžku končatín, kostí a podobne oproti tým klasickým, kde sa neviem až tak dobre poskladať. Beriem tieto sumo deadlifty ako taký vstupný krok k tomu, že možno časom, keď už tieto vyšperkujem, sa budem vedieť vrátiť aj ku klasickým deadliftom. Viem, že v tom nedávnom videu som hovoril, že deadlifty nie sú vôbec potrebné, začím si aj stále stojím, ale to neznamená, že ich robiť nemôžem a momentálne si ich naozaj naozaj užívam a začínam s nimi tréning dôch s veľkou radosťou, takže dúfam, že mi to vydrží veľmi dlho. Keď už mám sú deadlifty vybavené, presúvam sa na tréning ramien. Tréning ramien začínam Arnoldovými tlakmi v sede a princíp je, že idem tri pracovné série, absolútne neriešim počet opakovaní, ale doťahujem to naozaj do svalového zlyhania. Tým, že ramená ruky viac menej predsvičujem už len tak jak keby doplnkovo pri tom tréningu vršku alebo pri tréningu push-pull tak dávam si teda záležať na tom, že teraz keď idem úplne čerstvý na tie cviky, že som neunavený, žiadnu veľkú partiu nemám odcvičenú, tak naozaj sa sústredím na to vyžmíchať z toho svalu všetko, čo sa dá. Čiže idem tri pracovné série a všetky tri ťahám totálne blízko svalového zlyhania. Následne sa presúvam na ďalší cvik na ramena a to sú upažovania na kladke jednou rukou, kde znova neriešim počet opakovaní, proste ťahám to takmer do svalového zlyhania. Tuto sa sústredím na to, aby som techniku udržal stále rovnakú, išiel bez švihu, proste každé jedno opakovanie, aby vyzeralo úplne rovnako a posledné opakovanie, aby som zlyhal v tom plnom rozsahu pohybu a nie, že začnem si to švíhať hore alebo robiť polovičné opakovania, to teraz vôbec neriešim, teraz chcem zlyhať v plnom rozsahu a keď to príde, následuje pauza, zopakujeme tri série na každú ruku a ramena vybavené. Takže dokopy 6 naozaj ťažkých pracovných sérií, ktoré pekne zvýšia celkový celotýždenný objem práce na tie ramena. Následne sa presúvam na tricepsy a tu zaraďujem extenzie vláhu s ezetovou tyčou. Idem tu viacej silovo, idem okolo 6 až 8 opakovaní a takisto 3 pracovné série úplne do zlyhania. Tuto môžem naozaj odporučiť ísť ten negatív veľmi pomalinky pod kontrolou, ten streč dolu trošku prehlbiť, vrátiť sa naspäť, hore dopnúť tie lakte, proste užívať si ten pohyb, zase neísť švihom cez ramena, nezáleží na tom, koľko dáš opakovanie, je podstatné, že dotiahneš tú sériu do technického zlyhania. Čiže znova tri pracovné série a presúvame sa na ďalší cvik a to sú tricepsové stiahovania lanom. Taká filozofia toho, prečo vyberám tento cvik je to, že pokiaľ robíš extenzie v stoji s jednoručkou, v lahu s jednoručkami alebo s tou vezetovou tyčou ako ja, tak lakeď je vedľa hlavy a tým pádom viacej namáhaš tú dlhú hlavu tricepsu. Chcem precvičiť ten triceps ako keby optimálne povedzme, no a chcelo by to teda cvík, kedy je to úplne opačná poloha, čiže laket není pri hlave, ale laket je vedľa tela alebo ideálne trošku za telom. Takže na to sú ideálne nejaké sťahovanie, napríklad takto na kladke s lanom, kladka veľmi príjemná na kolby, proste konštantné napätie v celom rozsahu, takže túto sa vieš úplne fajnovo sústrediť na to, že ten triceps až do zlyhania. No a už nám ostávajú z tréningu ruky iba bicepsy a tu začínam bicepsovými zdvihmi na šikmej lavičke opretý chrbtom. Mnoho ľudí tento cvik nepozná, nevykonáva alebo ho vykonávajú zle. Celá pointa je vlastne to, že laket dostávaš za úroveň tela, čím viacej ten biceps strečuješ v ramene, čo viacej ten biceps aj unavuje, čiže to technické zlyhanie teoreticky môže prísť o niečo skôr je tam trošku iný rozsah pohybu. Môže byť trošku tento cvik diskomfortný pre ľudí, ktorí majú problémy s ramenami, ale pokiaľ tam necíti žiadny diskomfort, odporúčam zaradiť do svojho tréningového plánu a znova teda tri pracovné série, všetky do technického zlyhania. Druhý cvik, ktorý zaradiujem, znova kladka, trošku iný úchov a idem kladivové zdvihy s lanom na kladke znova tri pracovné série, všetky tri dozlyhania, myslím, že toto som už povedal neviem koľka krát, ale znova sústrejš sa na to, aby zase lakeť bol trošku pred telom, čiže opak toho, čo bol prvý cvik, aby si zase trošku inak zapojil ten biceps s tým, že tá ruka je neutrálne, viac ti bude pomáhať pred lakte, brachioradialis, brachialis, čo není na škodu nikdy precvičiť. celkovo to bude dodávať takú hrúbku tej ruke, hlavne z čelnej polohy, čo mne totálne chýba, <laughs> bohužiaľ a budem sa modliť, že tieto kladiva mi na to pomôžu aj keď asi vopred viem odpoveď. To je teda z tréningu ruk všetko. Už sa presúvame iba na tieto krásne lítka, ktoré podľa mňa som vybombil za posledný rok úplne dobre. Ja viem, že to tak nevyzerá, ja viem, že to môže byť stokrát lepšie, ale môžem naozaj povedať, že naučil som sa ich brutálne precítiť, že cítim každé jedno opakovanie, to stlačenie, ten streč, to, jak proste zdvíham tými členkami. Proste za posledný rok sa mi neuveriteľne aj Mind Muscle Connection zlepšil s tými lítkami, čo verím teda, že v dlhodobom hľadisku sa pretransformuje aj do nejakých svalových prírastkov navyše, ale proste sám sa musím pochváliť, som na seba hrdý, že tie lítka bombím poctivo dvakrát do týždňa pecky a podľa mňa sa to o kusok zlepšilo. A mohlo by to byť ešte určite lepšie, ale samozrejme mohlo by to byť aj horšie, takže musíme byť spokojní s tým, čo máme, musíme pracovať s tým, čo máme. Je to cesta na dlhú trať, není to šprint, treba si to užívať. Keď sme boli dokonalí a spokojní so sebou, tak to nemá zmysel proste. Toto je aspoň volačo, že stále si nájde človek na sebe nejakú chybičku, ktorú chce zlepšovať, na ktorú sa zamerá. Potom tu už si povieš, že si vyšperkoval, tak znova sa zameráš na niečo iné. A vlastne si v takom kolobehu nespokojnosti so sebou, čo je akože fajn, lebo práve to, že nebudeš nikdy so sebou spokojný, je to, čo ťa bude motivovať a ťahať ďalej pokračovať. Takže toľko k tomuto videu chcel som vám ukázať, ako vyzerá môj sobotnejší tréning. Deadlifty, ramena, ruky, lítka. Občas do toho pacnem aj brucho, ale vôbec sa mi to nechce, to ma absolútne nebaví. A to je všetko. Prajem vám pekný zvyšok dňa, či je to víkend, či je to pracovný týždeň, ocením like na videjko, odoberanie kanálu a počujeme sa, vidíme sa čoskoro v ďalšom. Díky moc.